Sledujete zahraničnú časť Témy dňa, v ktorej sa budeme venovať tomu, ako dnes funguje dohoda medzi Európskou úniou a Tureckom o vracaní migrantov. Som veľmi rada, že pozvanie na tento rozhovor prijal minister pre európske záležitosti Turecka, pán Ömer Çelik, ktorý pricestoval na Slovensko. Dobrý deň. Hlavnou témou, ktorá dnes rezonuje vo vzťahoch medzi Európskou úniou a Tureckom, je určite migrácia a migračná kríza. Ako hodnotíte dnes to, ako po dvoch mesiacoch funguje? Musím povedať, že odkedy vznikla kríza v Sýrii a v Iraku začala nestabilita, v tom okamihu Turecko vyzvalo svet, aby venoval pozornosť tejto kríze, aby sa zabezpečili bezpečné zóny v tejto oblasti, ako i bezletová zóna. Turecko vyzvalo svet na tieto kroky po tom, čo vznikla táto kríza, ale nezaznamenali sme pozitívnu odpoveď na našu výzvu. Ako iste viete, veľké množstvo ľudí utieklo zo Sýrie, prišli do Turecka. V súčasnosti 2,5 milióna utečencov sa nachádza v Turecku. A ja by som chcel uviesť túto skutočnosť, aby vaši diváci, aby slovenskí diváci si to predstavili, aby sympatizovali alebo súcitili s Tureckom. Je to polovica obyvateľov Slovenska. Takéto obrovské množstvo, takáto masa ľudí prišla do Turecka. Žiaľ, naďalej zažívame negatívnu situáciu v Sýrii. Konflikt pokračuje a mnohé životy ľudí sú pod hrozbou, ľudia zomierajú v Sýrii, alebo i tí, ktorí cez Stredozemné more sa snažia dostať do Európy. Turecko už poskytlo útočisko mnohým z nich. Chcel by som povedať, že keď sa pozrieme na históriu ľudstva, jedna z najväčších humanitárnych kríz vo svete. A takéto krízy, keď sa pozrieme na históriu, menia politiku, menia celé politické mapy. A myslím si, že ja by som vám rád uviedol ešte niekoľko údajov a čísiel. K minulému októbru počet denných prekročení hraníc jednotlivcov z Turecka do Európy bolo okolo 7 tisíc. Potom sme začali tento nový program implementovať. Toto číslo 7 tisíc sa znížilo na 20 alebo 30 na dennej báze. A čo je najdôležitejšie, od minulého mája už sa úplne zredukoval tento počet. Na to, aby táto spolupráca na základe tohto mechanizmu mohla fungovať, je dôležité, aby sa naplnil tento balíček, o ktorom hovoríme. A tento balíček obsahuje i readmisnú dohodu. Je tu žiaľ pravdepodobnosť toho, že kríza v Sýrii sa žiaľ prehlbí ešte viac a na to potrebujeme silné mechanizmy. A pre dobré fungovanie tohto mechanizmu je liberalizácia víz veľmi dôležitou témou pre Turecko a je to kľúčom a kľúčový význam. Turecko niekoľkokrát naozaj zdôraznilo, že vízová liberalizácia je veľmi dôležitá a Európska komisia odporúčila zavedenie takéhoto bezvízového styku. Napriek tomu zatiaľ niečomu takému nedošlo, pretože podľa Bruselu neboli splnené základné podmienky. Ankara už pohrozila, že zruší dohodu o vracaní migrantov, ak bezvízový styk zavedený nebude. Je vaša krajina naozaj pripravená urobiť niečo také? Vo vašej otázke používate slovo hrozba. Turecko hrozí. Nie je to však pravda. Nie je to tak. Pokiaľ niektorí ľudia hovoria, že Turecko hrozí Európskej únii a podobne, títo ľudia majú takúto agendu. Možno, že to hovoria preto, že nie sú ochotní splniť svoje záväzky voči Turecku a preto sa snažia hľadať nejakú zámienku, pre ktorú by nesplnili svoje záväzky, a keď to tvrdia. O to zrejme im ide. Pokiaľ ide o túto schému jeden za jedného, ktorú Turecko implementuje na základe spoločnej dohody,
s Európskou úniou, takže na základe tohto programu sa nám podarilo prekonať jednu z najväčších kríz v histórii v súčasnosti, takže je tu balík, ktorý obsahuje nasledujúce prvky. Readmisná dohoda, dobrovoľné presídlenie za týmto účelom, ako i liberalizáciu víz. Pokiaľ počujeme z niektorých kruhov, že Turecko má splniť svoje záväzky, ale pokiaľ ide o nás, my nie sme ochotní splniť naše záväzky a sľuby, tak to je pre nás nepriateľné. Turecko si splňa svoje záväzky a sľuby, preto na druhej strane by k tomu malo prísť tiež. Zároveň žiadame nášho partnera, Európsku úniu, aby všetky tieto kroky urobili. A to nemôžeme vôbec nazývať hrozbou alebo niečo podobné. Naopak, tí, ktorí takéto vyhlásenia smerujú voči Turecku, majú skôr iné úmysly a strašia Tureckom. Ďalšia vec, ktorú chcem povedať. Kritizovať je právo. Samozrejme, každý má právo kritizovať, ale treba tu rozlišovať. Treba urobiť jedno veľmi dôležité rozlišovanie medzi kritikou na jednej strane a turkofóbne výroky namierené voči Turecku na druhej strane. Keď sa pozrieme, čo je za týmito turkofóbnymi výrokmi, môžeme to nazvať eurofóbia, čiže tie kruhy, ktoré robia turkofóbne vyhlásenia, nemyslím si, že sú veľmi proeurópsky, skôr majú eurofóbne sentimenty. Brusel ale niekoľkokrát zdôraznil, že je veľmi dôležité, aby Turecko uskutočnilo všetky dohodnuté a sľubované politické reformy na to, aby bol zavedený bezvízový styk. Napríklad aj zmenilo alebo upravilo svoje protiteroristické zákony. Kto je teraz na rade? Existujú tieto kritériá, ktoré spomínate, a väčšina z nich je už splnená zo strany Turecka. Spolu je tam uvedených 72 kritérií, len o niekoľkých z nich prebieha stále diskusia. A pokiaľ ide o tieto zostávajúce kritériá, neexistuje žiaden dôvod, prečo nezačať s procesom liberalizácie. Napríklad, pokiaľ tie otvorené otázky spomedzi týchto kritérií sa majú týkať základných slobôd, slobody justície, justičného systému alebo slobody prejavu, tak potom tých 23-24 kapitol otvorme počas slovenského predsedníctva, kde budeme mať ďalej možnosť na zlepšenie týchto oblastí, čiže je dôležité mať dobrý základ pre diskusiu o týchto bodoch, ale žiaden z nich nemôže byť dôvod, pre ktorý sa odmietne proces liberalizácie víz. My sme zatiaľ vďaka tomuto mechanizmu dosiahli pozitívne výsledky a boli by sme neradi, ak by tento mechanizmus skolaboval. Radi by sme boli, aby mohol fungovať naďalej, a preto je dôležité pokračovať i v procese liberalizácie vízového režimu. Turecko si svoje záväzky splnilo pod programom 141 a teraz je Európa na rade, aby splnila svoje záväzky. Povedali ste, že väčšinu bodov, ktoré Turecko sa zaviazalo splniť, už Ankara aj sľúbila. Tie sporné ale práve zostávajú spomínané protiteroristické zákony. Prečo tam Turecko nechce ustúpiť? Turecko čelí viacerým teroristickým hrozbám v súčasnosti. Turecko má hranicu s Irakom a Sýriou 1295 kilometrov a z druhej strany nie je zabezpečená žiadna bezpečnosť. Pozrime sa na Francúzsko, Nemecko alebo inú európsku krajinu v súčasnosti a predstavte si, že by boli v pozícii Turecka. Mali viac ako 1000 kilometrov hranicu s krajinou, kde nebude zabezpečená bezpečnosť, národná bezpečnosť. To je prvá vec. Po druhé, treba uviesť, že Turecko čelí hrozbe z PKK a Daesh, čiže Islamského štátu. A tieto organizácie robia útoky. Daesh útočí na Turecko. Na našich hraniciach, cez hranice, ako iste viete, je 55 krajín, ktoré sa zoskupili spolu a vytvorili
organizáciu a bojujú proti Islamskému štátu a zatiaľ sa im to nepodarilo. A Turecko samotné sa snaží bojovať proti tejto teroristickej hrozbe. Prišlo k strašným útokom v Paríži, vo Francúzsku, a potom Francúzsko ohlásilo núdzový stav, ktorý stále platí. A dokonca niektoré články Európskeho dohovory o ľudských práv boli pozastavené a po prvý raz po druhej svetovej vojne boli uzatvorené hranice. Turecko čelí takým útokom, každé 2 týždne alebo každé 3 týždne sa nejaký útok u nás udeje a my niektorým zabránime, ale v niektorých prípadoch sa nám to nepodarilo, žiaľ. A od Turecka sa žiada, aby zmenilo svoje protiteroristické zákony v takejto situácii. Pokiaľ by sme zmenili túto protiteroristickú legislatívu, to by znamenalo, že sa vzdáme bezpečnosti na našom území, takže nemôžeme urobiť nič, čo by oslabilo našu schopnosť bojovať proti terorizmu. Prijímaním opatrenia a zaistením vlastnej bezpečnosti, keď tak Turecko koná, to znamená zväčšenie bezpečnosti i v Európe. Povedali ste, že krajina naozaj zažíva teroristické útoky alebo že je stále vystavená akémusi nebezpečenstvu. Turecko otriaslo v minulosti niekoľko teroristických útokov. Aká je tam tá hrozba dnes? Pokiaľ ide o našich občanov alebo návštevníkov, ktorí prichádzajú zo zahraničia, Turecko je úplne bezpečnou krajinou. Turecko bojuje proti teroristickým hrozbám. Samozrejme, čelíme problému terorizmu, ale pokiaľ ide o úroveň bezpečnosti v Británii, Nemecku alebo Francúzsku, ako bezpečné sú tieto krajiny? Turecko je bezpečnejšie. Rád by som vám pripomenul, že nedávno sa v Turecku konal významný medzinárodný summit, veľmi úspešne, takže krajina je menej bezpečná ako Londýn, Paríž či Berlín. Thank you very much.